Predstavujeme niečo pozoruhodné a zvedavé. Hlavný dôkaz, znamenie, zázrak. Je to fyzický objekt, stará kniha napísaná pred viac ako tisíckami rokov. Táto kniha obsahuje brilantnú poéziu, hlbokú prózu, koherentnú filozofiu a etické systémy. Odhaluje vedecké javy a matematické symetrie mimoriadnym spôsobom. Kniha ponúka konečné odpovede na hlavné otázky a hlboké etické vedenie. Poskytuje jasnosť a napĺňa hľadačov pravdy spokojnosťou z porozumenia účelu života. Hovorí o existencii Boha a úplne odhaľuje jeho vôľu. Dokazom je matematický kód šifrovaný v jeho texte. The book convincingly verifies the existence of God and at the same time completely reveals His will. This concrete evidence is the mathematical code encrypted within the text. Kniha má zložitú matematickú štruktúru založenú na pomeroch, symetriách, sekvenciách a číselných hodnotách. Písmená, slová, vety a kapitoly sa zarovnávajú do tejto zložitej štruktúry. Vytvorenie takejto presnosti bez pokročilých technológií je nepredstaviteľné, berúc do úvahy staroveký pôvod tejto knihy. Táto výnimočná kniha je Korán. Poskytuje druh dôkazu, ktorý hľadali najväčší myslitelia minulosti a súčasnosti. Na myseľ prichádzajú mená ako Pythagoras, Sokrates, Platón, Aristoteles a Al-Farabi. Medzi ďalšími sú Averroes, Avicenna, Tomáš Akvinský, Kepler, Galileo a Newton. Mnohí, ohromení Božou mocou, sa snažili pochopiť jeho stvorenie prostredníctvom rozumu a pozorovania. Používajú rozum, skúmali svet v hľadaní božských stôp. Ich úsilie prinieslo veľa a formovalo svet, v ktorom dnes žijeme. Ich práca viedla k revolučným zmenám v myslení, životnom štýle a k vedeckým úspechom. Tieto príspevky priniesli obrovský pokrok v oblasti vedy a techniky. Avšak geniovia nehľadali poznanie len pre seba. Ich hlavným cieľom bolo nájsť logické, presvedčivé a overiteľné dôkazy o Božej existencii. Začníme prvým veršom Koránu, ktorý sa v ňom nachádza len 4-krát. Verš Bismillah je najčastejšie opakovaný v Koráne. Prekladá sa to ako v mene Boha, najmilosrdnejšieho, najmilosrdnejšieho. Bismillah je dokonalým príkladom matematických javov. Táto fráza pozostáva z 9 písmen, ktoré je ľahké overiť aj bez znalosti arabčiny. Počítanie písmen 1, 2, 3 až do 9. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Každé písmeno má číselnú hodnotu, pričom ich sčítanie dáva hodnotu každého slova. Stentu, sexistis, tridineu a tunilihintu. Celková číselná hodnota všetkých slov je 7 000. Bismillah má 4 slova, nie je to písmen a celkovú hodnotu 7 000. Toto 6-ciferné číslo, 76, je deliteľné číslom 9. Bez zvyšku analyzujme ďalej. Prepíšeme sekvenciu. Poradie slov v Bismillah, po ktorom nasleduje počet písmen v každom slove. Táto sekvencia tvorí 8-miestne číslo deliteľné 9 desiatimi. Ak spočítame počet písmen v každom slove s počtom písmen v nasledujúcom slove, dostaneme 10-miestne číslo deliteľné 19. Čítanie číselnej hodnoty každého slova k počtu jeho písmen tvorí 15-miestne číslo deliteľné 9 desiatimi. Kombináciou číselných hodnot po sebe nasledujúcich slov sa získa 6-ciferné číslo deliteľné číslom 0. Nakoniec napísaním počtu písmen v každom slove, po ktorom nasleduje číselná hodnota každého písmena v tomto slove a potom celková číselná hodnota slova, vzniká 4-ciferné číslo deliteľné číslom 0.
divisible by 19. Ak pridáme poradové číslo každého písmena od 1 do 9 k jeho číselnej hodnote, dostaneme sestmiestne číslo deliteľné číslom nížto. Na prvý pohľad by to mohlo vyzerať ako manipulácia alebo šikovný trik. Takýto skepticizmus je rozumný a odráža zdravú myseľ. Je skutočne možné vytvoriť vzorce, slova alebo dokonca vety starostlivo prispôsobením ich hodnôt, ale to si vyžaduje značný čas, úsilie a matematické znalosti. It is possible to create patterns in words, even sentences, adjusting their values accordingly. This will take lots of time and mathematical skills. History knows of such examples. História zaznamenala príklady takýchto snah, ale aplikovať túto metódu na celú knihu, literárne majstrovské dielo, historický dokument, náboženské písmo, filozofický text, etický kódex a súdne zhrnutie je úplne nereálne. Úplná zložitosť a obrovské úsilie potrebné na splnenie takejto úlohy sú nad rámec predstavivosti. Ľudský intelekt, obzvlášť v 7. storočí, jednoducho nebol vybavený na takúto úlohu, potrebovala by to pokročilé superpočítačové technológie na výpočet údajov tejto veľkosti. Korán bezdôvodne vyzýva ľudí, aby priniesli knihu podobnú tejto knihe, alebo hovoria: vymyslel si ju? Povedz, privedte 10 kapitol podobných tejto knihe, ktoré ste si vymysleli, a zavolajte, koho môžete okrem Boha, ak ste pravdiví. Do dnešného dňa výzva nebola splnená a nikto nebol schopný vyvrátiť matematický zázrak Koránu. Matematický zázrak Koránu je zárukou zachovania a pravosti písma a je nesporným potvrdením božského pôvodu Koránu. Verš 34 kapitoly uvádza, nad ním je 19. Surah Al-Mudaththir 7:3. Chceli by ste preskúmať viac matematických javov v Koráne, tentokrát bez zložitých výpočtov? Dobre, len dokázané a overené fakty. Skutočnosť na náhodu a náhodou hovorí verš. Upozorňujeme sa na 3 verš 18 kapitoly. To vedie k možnosti experimentu. Korán obsahuje 74 kapitol. Každá kapitola obsahuje určitý počet veršov. Celkový súčet 14 sekvenčných čísel je 64. Celkový počet číslovaných veršov Koránu je 63. 14 kapitol Koránu. Polovica z nich má nepárne sekvenčné čísla. Polovica z nich má párne sekvenčné čísla. Zorganizujme kapitoly na základe rovnosti a zvláštnosti. Zamyslite sa nad množstvom veršov a poradovými číslami. Zostávajú nám 4 kategórie. Prvá kategória, 2 šance. Táto kategória má nepárne sekvenčné čísla a nepárne množstvo veršov. Druhá kategória, 2 rovnosti. Táto kategória má párne sekvenčné čísla a párne množstvo veršov. Tretia kategória, párne nepárne, kde je sekvenčné číslo párne a počet veršov je nepárny. Štvrtá kategória, nepárne párne. Respektívne a nakoniec nepárna párna kategória, kde je všetko presne opačné. Teraz skombinujeme kategórie do skupín. Tu máme kapitoly, ktorých poradové čísla a množstvo veršov sa zhodujú. Rovnomerne alebo nerovnomerne. V druhej skupine sú kapitoly, ktorých poradové číslo a množstvo veršov sa nezhodujú. Podľa párnosti a šancí. Naozaj ohromujúce sú nasledujúce fakty. V oboch skupinách je rozdelenie a počet veršov nie len symetrické, ale aj rovnaké. Zatiaľ čo súčet čísel súr a počet ajahov v príslušných skupinách je rovnaký. Do súčtu rovnakých faktorov v celom Koráne. Je zrejmé, že pred nami je dokonalá harmónia, symetria a krása. Chodníctvo je prítomný nielen v prvom verši Koránu, ale doslova prechádza cez celú prvú súru. Al-Fatiha, prvá súra, pozostáva zo 7 veršov. Napíšte si poradové číslo každého verša. Počet slov v každom verši. Počet písmen v každom verši. Číselná hodnota každého verša. Celkový počet slov v celej súre. Vidím. Počet písmen v celej súre. 13. Číselná hodnota všetkých slov v súre. 10. Teraz predstavme dostupné sekvencie ako čísla deliteľné 90. Now let us represent available sequences as numbers which are divisible by 19.
Nakoniec dostaneme jet vzorov deliteľných na nit.